Počkaj. Zvuk. Jau. Dobrý večer. Páni doktor, dneska na vec. Dobrý večer. Len tak ma čím presvedčil, ja som sa vlastne otočil. Ne, ostať. Na mieste ja to musím dať, lebo som proste kokotom, otrok, som pokrok, tak pochop to. Ja hádžem kolena pod kolena vám, teraz 125 vypijem dám, pijem púč a nepijem sám, vždycky sa najebem, jak ja budem dám. Chlata, mám to rád, tu lamurka na bare, pijem jak strát, to som predsa iba v tom momente ostal stát, v tom momente sa on nemohol báť. Tomu dobre vypijem, sem tu sa napijem, so svojimi rozbijem, s nimi si ja rozumiem. Lokalita naša, či spájala nás, už končí sa ten krásny, jediný náš čas. Bol tu krásny vesmír, čierna vyjebaná diera, všetko krásne len tak, raz zomiera. No neboj sa, že vraj nádier zobiera posledná. Želobná pína, to je vlastne špína, pozor hlbina, a ne, jama a zemina. Ha, hrobár lopata, on pičuje, zakopať ma musí, počkaj. Toto som dneska napísal, že vraj v šatní, ale to neprečítam sám po sebe. Nazdar, moje meno je Dr. Duck. Stojíš, stretne, počkaj. Daj ho. Nazdar, moje meno je Dr. Duck. Stres, Dr. Duck, stres. Ale kurva pozor. Do piče, ale kurva pozor, prichádza razný doktor Psychozhon. A v momente v tom, do piče, nemôžem to sám po sebe prečítať. Doktor Stres, vypadne do mesta, vypadne ješ. Ja som chaos, kurva šesté. Vlastne ne, ja som iba sám tebou, tu na teraz pred tebou. Jedine mojou tmavou dušou a mojou jedinou démonom. Vo mne je démon, ty si jak Pokémon, ty ma fúješ, ja sa ťa radujem. Ťa stojí sme a ja to má piče. Ja teraz len tak rázne do svetu kričím. Choďte všetci kokoti. Kometni do piči. Toto je kronika, toto je temná, kronika temná. Teraz jediná. Fuga. Ja som originál, jak sa volal ten bastard z Ameriky, černý malý kokot, čo bol na kreku. Ja som letím občas na pečku a má to vlastne úplne v piči. Moje meno, ostaj tu stále, non-stop stále. A už ne ruky v kriminále, ale na mojom playliste stávajú situácie, kdeže ste. Teraz sa, ktorá bola pred chvíľkou postavená, len tak za moment bola zdemolovaná. Stretli sa chlapci v okruhom stole, no nedohodli sme sa. Je konec pomôle, konec party, konec všetkého. Prečo je to také krehké? Všetko, čo je krásne, všetko zácne. Mi mizne pred očami pomedzi prstami. Čaká cukor a očakávaj bič. Radšej do davu. Na ľudí krič. Ostaňte stáť, buďte sami sebou. Pri srdci mať svoje sebavedomie. Podvedomie viem to. Chce to iba čas, čo vlastne iba chce to. Nečakaj cukor a čakaj iba bič. Keď niekto do teba pičuje, ty ho obdaruj a nekrič. Buď dobrý človek, buď človek sám sebou, svojou vlastnou osobou. Keď priznáš pravdu pred sebou, tak nemusíš ju pred Bohom. Jaké to nebo, mne v hlave preplo, videl som tunel a na konci bolo svetlo. No ale ne, šutovka doľava, áno Pane Bože, ne, otočím mu dobrá. Tak to nie, všetko sa to deje, 360 stupňov, dookola sa smiem. Pozor, čo sa tu nadeje? Ja unikám kamere, ja sa z diaľky iba smejem. Lebo ja viem, že dneska tu na morku z mojej vytupia. Ja z ďalky viem, že zemi blahodarcu dala, lebo nejaká vec sa vyfúkala. Mne to nevadí, ja viem, čo je priorita. Vďaka svojim, ďakujem vám, je vás málo. Ja pre vás dám to, čo vy ste sa učili, ja zistím sám. Moja doba v hlave je príliš rýchla, gigasekunda oko mne zdychla. Ťa nestíham, šajni, ty si prijebaný, ja som nanoterciálny omyl. Som vlastne kokot, som debil, som proste pointa, keď sa chceš dostať do checkpointa. Počúvaj mŕtve flow s tmy a z ulice, tu nás sa nedostaneš, kurva, vôbec vyššie, toto je klišé, jak to kokot píše. Ja nesom Pavol Oršak, Hviezdoslav, tak si to predstav, som z Bratislavy a mám svoj stav, čo mi robia doplnky, ale jebem na to dám, poviem ti o tom, čo pak mi dám. Dáva mi to pák, alebo len spánok, čo preruší ten psychostav,
Ostal stáť, som to musel dať. On bol viac jak vojak, hrané plné koži. A bol to deň swingový, niekedy aj popový. No ne, sám sebou pred sebou. Pravdu musíš priznať, pravdu musíš priznať. Keď nepriznáš sa pred sebou, pred vlastnou osobou, to je mojou potrebou. Môžem sa učiť a môžem sa aj ponaučiť. Môžem niekedy aj na kolena skončiť. Mám piči, sa postavím, každú prekážku musím preskočiť. Štýlu sa neotočiť. Bol to sick, bol to funky, dneska sú na dáme. Nejaké tie čajky, čo? Slintajú, keď ja som šaty smrdí, zo mňa pivo. Tvári sa ja príliš, kurva čudne a divo. Ja len vypustím z pusy pičoviny. Už čajka slintá, vieš, že to nejsú omily. Sú príliš roztomilí. Som ten, ktorý ovládne ich mysle. Po chvíľke dostane kokot a keď sa do huby tvári sa kyslé. Toto nečakala. Love story očakávala, na druhý deň zabudol som dosti pičať. Ja musím ty kurva na teba asi kričať, ale som inteligent. Ja sa smiem ďalej. Na srdce a svojich ľudí a tú lamorku dám nádej. Skrápka, Julien, tešilo ma, sorry, že mi to tak dlho trvalo a David sa teraz pošle. A keď ne, tak proste David kokot. David...